wasze stare, no i moje starostancowali skoro. No. Čvokári, a prečo čvokári, čo to znamená? Preto čvokári, lebo u nás sa hovorí akvo, takvo, voľakvo, takvo. No, táto nás volajú čvokári. A čvo, čo sa budeme len tak po darovnici vyprávať? Vajte, idem vás na čvo podučiť. A tak poďme na tá čvo.